Software Clip. Zdravím, v tomto videu vám chceme predstaviť funkcionality a benefity pre obchodníkov a ich SFA. Náš Clip je inovatívny software, ktorý spája všetky potreby finančných sprostredkovateľov a ich samostatných finančných agentov do jednej bezpečnej platformy. Takže teraz si prejdeme každú jednu funkcionalitu, aby ste chápali, čo môže Clip priniesť aj vám. V prvom rade je to online uzatváranie zmluv. Uzatvárajte zmluvy neživotného poistenia pohodlne online bez osobných stretnutí s elimináciou papierovej dokumentácie a tým pádom nižším rizikom chýb. Kalkulačky a zjednávače ostatných finančných produktov môžete mať sprostredkované pomocou našich alebo vašich partnerov. Prehľadná správa klientov a zmluv. Ďalej máme prehľadnú správu klientov a ich zmluv. Všetky údaje o klientoch, zmluvách a dokumentoch máte dostupné na jednom mieste s možnosťou rýchleho vyhľadávania a tým pádom lepšej starostlivosti o klientov. Následne tu máme multifunkčný dashboard a zvonček, takže upozornenia. Dashboard zobrazuje stav vášho podnikania, narodeniny klientov, výročné dni, zatiaľ čo zvonček upozorňuje na momentálne dôležité udalosti, či už obchodníka alebo obchodníkových klientov a ich zmluv. Modul partnery prináša jednoduchý prístup k finančným inštitúciám, ako sú portály bank či poisťovní, bez potreby opakovaného prihlasovania, čím zvyšuje efektivitu práce. Potom tu máme perfektnú pridanú hodnotu pre klientov, keďže poskytujeme aj napojenie na mobilnú aplikáciu. Klienti tak majú k dispozícii ľahký prehľad zmluv, upozornenia na platby, výročia, s možnosťou priameho a rýchleho kontaktu s finančným sprostredkovateľom. Teraz sa presunieme z funkcionalít pre obchodníkov na funkcionality pre manažerov a SFA a začneme s modulom agentov, čo je vlastne taká administrácia obchodníkov pre manažment. Pomocou tohto modulu dokážete spravovať všetkých vašich obchodníkov na jednom mieste, vrátane prehľadu o licenciách, certifikáciách a následné upozornenie na končiace platnosti týchto certifikátov či licencií. Ďalej tu máme automatizované spracovanie provízií, čo je veľmi podstatná vec, pretože šetrí veľa času, minimalizuje chyby, podporuje flexibilné odmeňovanie a aj delenie provízií medzi viacerých agentov. Náš systém vám taktiež ponúka okamžité štatistiky o predaji a výkone tímu s možnosťou tvorby vlastných reportov na základe vašich aktuálnych potrieb, čím zlepšuje vaše strategické rozhodovanie sa na základe relevantných dát. Náš software je veľmi bezpečný. Centrálne uložené dáta so silným zabezpečením a pravidelným zálohovaním chránia citlivé údaje klientov a zabezpečujú stabilný chod systému. Takže ak chcete vedieť viac o softveri Clip, dohodnite si stretnutie s našim tímom a objavte, ako vám môže zmeniť a zlepšiť vaše podnikanie.